No, všade píšu, že do punču ide rum. Dobre, lenže my máme ovocný punč a iný recept. Ako punč bez rumu? To čo ste? Na základke, no zjavne áno. Pozri, ja nič neviem. Hej, toto všetko mi tam nadiktovala Ivana vraj. Lídia má rada. Princezné, punč, srdiečka a iné voloviny. Dobre. Ovocie si zober z každého druhu. A počuj, nepribalím ti aj nejaké bublinkové žuvačky alebo lízatka? Ha, ha, ha. Alebo toto? Rob si srandu, dobre? Pekne mi to zabal, aby som to mohla odviesť k Svetlane. Dobre. A ešte budeme potrebovať hudbu. Hlavne žiadne techno. Dobre. Prečo len si asi zoberem aj toto. Hm? Ahojte. Ahoj. Čo sa chystá? Nejaká detská žúrka? Oh. Ty ma sleduješ? Nie. Prišiel som si kúpiť buločky. Máme buločky? Áno. Tak ťa poprosím 4. Buločky teraz na obed? Áno, idem na hliadku a máme sladké šišky, tak som potreboval kúpiť aj niečo slané. Prosím ťa, nie, že v rámci tej žúrky budete robiť bordo na hranici? No, nechci sa vyriešiť zásahovka. Aha. No, akurát som si chcela kupovať kartón, borovičky a svetlice. Ale neviem, vážne, čo sa deje? Mala si narodeniny, alebo... Lídia má rozlúčku so Slobodou. Jasné, super, no tak to bude masakér. Steak teda máte? Nie, toto bude slušný večerok. Mm. Ale keď sa teda núkaš, tak zvážime aj túto možnosť. Nie, toto bude večerok bez alkoholu. Bez alkoholu? Mm-hmm. Prosím. Máš šampus? Počkať, pozriem. Daj. Ježiš. Nie, ale čo, prosím ťa, bez alkoholu, party? A mám, čo? Dám jeden? No daj všetky tri. Nie, prosím ťa, Luka, odnes to naspäť. Nával to, Petre. A zrátaj mi to, prosím ťa. Šimon, toto nemôžem prijať. Spolu 580 hrivien. Nech sa páči. 580, nech sa páči. Díky. A keby bol nejaký problém, tak ten šampus nemáš dobre. Ďakujem. Ahojte, peknú zábavu. Díky.